Hľadáte dokonalý spôsob, ako si vychutnať slnečné dni priamo vo vašom dvore. Sunny Pools prichádza s najkvalitnejšími bazénmi na trhu. Od bazénov rôznych druhov až po zastrešenia na bazény. Máme všetko, čo potrebujete na dokonalé letné dni. Na mieru, kvalitne a cenovo dostupne. To sú 3 kľúčové slová, ktoré opisujú bazény od firmy Sunny Pools. Ak sa neviete rozhodnúť, ktorý typ bazénu je najvhodnejší práve pre vás, radi vám s tým pomôžeme. Naše bazény sú navrhnuté tak, aby vám poskytli maximálnu trvácnosť, dlhú životnosť a splnili vaše predstavy. A prečo práve bazény od spoločnosti Sunny Pools? V našej ponuke nájdete bazény špičkovej kvality. Garantujeme dodržanie vopred dohodnutého termínu dodania bazéna a jeho montáže. Vždy sme ochotní poradiť a byť dostupní aj počas ďalších rokov v prípade potreby. Dbáme na kvalitne odvedenú prácu a detailné spracovanie. V rámci výroby pre vás taktiež zabezpečíme vypracovanie dokumentácie k stavebným prácam. A taktiež sa postaráme ešte pred dodaním bazéna o kontrolu výkopu a zmeranie rovinnosti základovej dosky. Sunny Pools je viac než len výrobca bazénov. Sme tím odborníkov, ktorí sa snažia priniesť vám najlepšie riešenia pre váš domov. Ponúkame vám bazény vyrobené na mieru z kvalitného materiálu s dlhodobou životnosťou. Kontaktujte nás a radi vám poradíme pri výbere nového bazénu a zastrešenia na bazén.